Cirkulárd je festival nového cirkusu, ktorý vlastne spája divadlo, pouličné umenia a rôzne odnože a žánre cirkusu. Cirkulárd najradšej robíme v prostredí nejakého parku, ktorý nám umožňuje v krásnej scenérii vytvárať rôzne obrazy a pozývať umelcov z rôznych kútov sveta. Podujatie ponúka program aj pre deti, aj pre rodiny a postupom času, ako sa blíži večer, sa presúva do takej vážnejšej roviny, kde ponúkame divákom také vážne kusy, ktoré rezonujú v momentálnej dobe alebo v spoločnosti. Čiže je to v podstate cirkus, ktorý divadelný dej rozpráva rôznymi technikami a žánrami, ktoré momentálne ponúka fyzické divadlo. Je cirkulárd vzácna vec, lebo na cirkulárde mám možnosť vidieť divadelné súbory, respektíve malé divadelné zoskupenia v Chapiteau z celého sveta, ktoré by som podľa mňa nenatrafil len tak niekde v nejakom meste, lebo Pálko Kelly, ktorý to robí, tak chodí naozaj celý rok po všelijakých festivaloch a hľadá čo pekné, čo inšpirujúce, čo najlepšie inšpirujúce doniesť na festival. Takže cirkulárd je pre mňa spoznanie fantastických cirkusantov z celého sveta. Všetko sa snažíme vidieť naživo, všetko, čo pozývame, vidíme a potom to skladáme tak, aby tá dramaturgia vlastne dávala nejaký zmysel, aby dávala zmysel rôznym vekovým, generačným vlastne vrstvám, aby si na ňom našli svoj aj divadelní kritici, ale aj ľudia, ktorí sa prídu iba čisto zabaviť a užiť si, oddychnúť si a zažiť nejaký zážitok. Tento rok je to práve David Dimitri, ktorý bol solistom v Cirque du Soleil, ale účinkoval aj v Metropolitnej opere, na Broadway a je to vlastne interpret, ktorého sme dohadovali od roku 2018. Samozrejme, covidové obdobie nám trochu prerušilo toto naše bukovanie, ale to, že sme sa o neho uchádzali strašne dlhý čas a sme veľmi radi, že sa to podarilo, pretože každý víkend prakticky je na inom mieste, cestuje s tým projektom po celom svete. Obdivujem ho hlavne kvôli tomu, že už má svoj vek a naozaj cirkus je jeho životný štýl. Príde sám so svojím kamionom a predvádza úžasné kúsky. Do toho troška poetiky, troška humoru. Je to taký mix, ktorý mám veľmi rád. Ale čo je na ňom ešte zaujímavé, je to, že on je interpret, on je režisér, on je staviteľ Chapita, on je všetko. On je zvukár, osvetľovač, on je vlastne
niekoľko funkcií dokopy a je to taký všestranný, multižánrový človek. Tým, že hrávame skoro dennodenne činohru a hry, ktoré sú napísané a sú to dramatické veci a proste také v tých kamenných divadlách, tak zrazu ten cirkulár a ten nový cirkus je pre mňa úplne také, že ja to tak poviem, že Dimitri, ktorý tento rok oslavuje 60-ku a že na tom človeku ten vek vôbec nevidíš, že je to jeden silný, šlachovitý človek, ktorý išiel, ja neviem, 150 metrov vysoko na vysutom láne a že zrazu je to také oproti tomu divadlu, ktoré my skoro dennodenne hrávame večer, také niečo frešné, také niečo krásne, také niečo úplne, také naozajstné. A musím povedať, že keď sa na to pozerám, tak som si uvedomil, že mám proste často slzy v očiach. Len tak. To už je taká... To čo je? Prečo mám slzy v očiach? Že s cirkusantov. Pri cirkuse alebo v cirkuse nikdy neviete, ako to dopadne. Tí ľudia tam mnohokrát riskujú svoj život, sú to naozaj veľkí profesionáli, ale to je to, čo vlastne na cirkuse milujeme, je to vzrušenie, to, ako to bude prebiehať, čo všetko sa tam udeje a naozaj v cirkuse sa stáva všeličo a nikdy neviete, ako to dopadne. Tento rok máme na festivale Cirkulár 3 šapitá. Jedno biele, ktoré je Dimitriho, pásikavé, ktoré je Le Olivier. To sú Francúzi a tí mixujú vlastne takú poetiku starého cirkusu s novým. Je to rodina a priatelia, ktorí chodia normálne so svojimi karavanmi a nepotrebovali od nás absolútne nič. Postavili si všetko od kuchyne po spálňu. Žijú, je to ich životný štýl a žijú tým cirkusom a kde prídu, tak tam rozdávajú radosť a hrajú pre ľudí. A potom ešte máme tretí šapito, to je také veľmi komorné, také maličké. Je to súbor Pakipája, ktorí z okolností účinkovali na úplne prvom festivale Cirkulár v Medickej záhrade v roku 2011. A to je také malé šapito pre 50 osôb. A je to dvojica, ktorá rozpráva príbeh manželského života, ktorý prináša rôzne situácie komické. Toto sú tri také veci, ktoré sú vnútorné, ktoré sú veľmi nosné pre tento náš ročník. A ten program je teda doplnený ešte o predstavenia, ktoré sú na otvorenom priestranstve. A máme napríklad vysokú hrazdu, volá sa to Washington Trapeze a býva na nej vždy nejaký letec akrobat. A tento rok máme výnimočné toto prevedenie v tom, že sú to 3 ženy, ktoré sú na trojitej hrazde, to nikde na svete nie je, a sú z Juhoafrickej republiky. Sú to veľmi zaujímavé, výškové, akrobatické kúsky. Cirkulár tu má viažu v prvom rade priateľstvá. Priateľstvá, ktoré sa zrodili v divadle, pri divadle, ale aj v takýchto šapito, ktoré sú väčšinou naozaj takým magickým miestom, kde keď si človek sadne, tak sa díva na to, že ako je možné, že také niečo vlastne sa môže udiať pred vašimi očami.
trpnete, ste stále v napätí, tešíte sa, tlieskate, ste nadšení a toto sú všetko emócie, ktoré sa mi práve s cirkulártom spájajú a spájajú sa aj mojim deťom. Páči sa ti cirkulár? Áno, veľmi. Takže som si zobrala Svetka a musím povedať, že my sme to zažili ešte v medickej záhrade, naozaj v úplných začiatkoch. A ja som vedel, že Cirkulart existuje a videl som Táničku Pauhofovú, ktorá vlastne bola prvý rok tvárou festivalu a ten druhý rok si teda povedali, že by oslovili mňa. No a my sme sa predtým vôbec nepoznali, takže vzniklo z toho veľmi silné puto, priateľské, ktoré vlastne trvá až doteraz a v 2012 som bol tvárou Cirkulartu ja. Bolo mi cťou, že vôbec niečo také sa udialo, no a odtedy som vystrelil.